Dnes som varila krémové risotto s tekvicou, gorgonzolou a orechmi. Ako prvé som si dala pripraviť vývar. Najčastejšie používam bujon. V podstate v tomto recepte som spravila to tak, že som si zvlášť orestovala tekvicu. Ochutila som ju cesnakom, rozmarinom a čili. No a ako druhú časť som si pripravila to samotné risotto, ako asi že biele, do ktorého som pridala aj gorgonzolu a na vrch som pridala dyňový olej a orechy. Takže prvý krok pri risote je stále orestovanie cibule. Cibuľu je dobré restovať veľmi, veľmi pomaly, pretože tak získava sladkú chuť. A vlastne to je taký základ toho risota. No a medzi tým vlastne ako restujem tú cibuľu, tak si restujem aj tú tekvicu. To je ten vývar. A vlastne tekvicu som podliala troškou vody, aby sa udusila. No a tekvica, cibuľa ako sa začala restovať, tak som ju stíšila, aby to fakt nebolo na sprúdka orestované, aby sa nepripálila. Priebežne si kontrolujem tú tekvicu, nech nie je príliš rozvarená, keďže vlastne do toho risota použijem aj kúsky, ale aj kúsok rozmixujem, asi tak polovicu množstva. Cibuľa už vyzerá, že by aj mohla byť v podstate takto pekne do sklovita orestovaná. Restovala som ju približne asi 5-6 minút. No a pridala som rýžu Arborio, ktorú vlastne z prúdka orestujem. Restujem tú rýžu asi približne minútu, dve. To vlastne spraví to, že ten škrob sa tak vlastne kvázi že uzavrie v tom zrniečku ríže. A potom vlastne sa spraví to krémové risotto. Tak ešte pozrieme, či je tá tekvica, už to vyzerá, že už bude. No, premiešavam samozrejme, nech to nepripáli sa a už vyzerá, že to bude. Takže pridám plameň, pretože idem teraz podliať vínom. No a to je dôležité ho pridať v tomto kroku, aby sa alkohol odparil. Čiže ak náhodou, že zabudneš pridať to víno, tak už ho potom neskôr nepridávaj. Radšej ho nedať vôbec potom. Takže premiešávam a vlastne nechám takto odpariť ten alkohol približne zo pár minút, 3-4. No a môžem teraz polievať vývarom. Postupne pridávam, na začiatku som pridala asi 3 varešky, zamiešala a aby vlastne bola pokrytá rýža tým vývarom, ale nie príliš veľa. Čiže podstata toho krémového risota je stále v tom, že sa pridáva vývar postupne. Čiže priebežne stále podlievam tú rýžu. Celkovo vlastne to risotto sa varí, respektíve tá rýža sa varí približne 15 minút, s tým, že vlastne sú tam rôzne fázy. No a v tejto prvej fáze, keď vlastne varím to risotto bez tej tekvice teraz, tak vlastne to varím 10 minút a priebežne teda podlievam tým vývarom. Vlastne po tých 10 minútach som pridala tú gorgonzolu. Časť tekvice som rozmixovala na taký krém. Tento som pridala vlastne už do risota, kedy sa to bude variť
zo pár minút spolu s tou gorgonzolou. Ja som použila sír s modrou plesňou, keďže sme mali takýto. Ale tá gorgonzola by bola jemnejšia. Ale keď nemáš gorgonzolu, tak poslúži dobrá aj niva, prípadne iný slovenský sír s modrou plesňou. Dosolila som to, keďže vlastne ten sír bol celkom slaný, nebola som si istá, že koľko tej soli použijem, ale vlastne v tomto štádiu som dosolila. Taktiež aj tekvicu som osolila, takže to je to také, že samozrejme treba postupne. No a v tomto momente vlastne pridávam maslo, keďže tá rýža už je uvarená, bolo to po 15 minútach hotové a pridám taktiež aj parmezán a tú tekvicu celku. Ja som použila Hokkaido, čiže som to nešúpala, tú tekvicu. Nechám to prikryté, no a medzi tým si trošku upracem. No a tá gorgonzola, respektíve ten sír s modrou plesňou spravil to, že to celkom tak zahustil. Čiže zvyčajne to býva o niečo riedšie, to risotto. A posypala som povrchu so syrom struhaným, parmezánom, dala som orechy a ešte som to pokvapkala tekvicovým olejom, čo vlastne ešte dodal tomu takú chuť. To nebolo v pôvodnom talianskom recepte. Oni dosť málo používajú takýto tekvicový olej, ale poslúži dobre aj olivový olej. Čiže keby som nemala tekvicový, tak dám olivový.